Haló, haló, ahoj deti. Poďte teraz ku mne všetci. Prezradím vám tajomstvo, ako písať H písmeno. Ale najskôr po poriadku rozcvičme si telo briadku. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli, dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli, dokola. Na, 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 na. Zadýchali. Telo rozcvičené, ale čo s tou briadkou? Tu si rozcvičíme jazykolamom. Skúste trikrát po sebe čo najrýchlejšie povedať vetu. Hrad sa hrdí, že je hrdý. Hrad sa hrdí, že je hrdý. Hrad sa hrdí, že je hrdý. A teraz vy, nech sa páči. Výborne, vynikajúco. A deti, teraz mi tak napadlo, čo tak si taký hrad vyrobiť?
Deti, a viete, že na Slovensku máme viac ako 100 hradov? Jeden z nich sa nachádza aj v našom hlavnom meste Bratislava. Voláme ho Bratislavský hrad. Kedysi dávno tu žila známa panovníčka Mária Terézia a vychovávala tu svojich 16 detí. A viete čo? Práve vďaka nej môžeme chodiť do školy, pretože ona zaviedla povinnú školskú dochádzku. Dovtedy sa mohli vzdelávať iba deti bohatých rodičov. A preto buďme vďační, že my sa môžeme učiť čítať a písať, pretože kedysi dávno ani dospelí nevedeli čítať a písať. Poďme si teda ukázať všetky tvary nového písmena H. Dobre počúvajte, ale aj pozerajte. Veľké tlačené H. Malé tlačené H. Veľké písané H. Malé písané H. Ešte raz si zopakujeme spolu tieto tvary. Poďme všetci. Veľké tlačené H. Malé tlačené H. Veľké písané H. Malé písané H. Teraz si, deti, prečítame niekoľko slov s písmenom H. No a potom sa už naučíme písať jeho písané tvary. Hokej. Hokejka. Hráme. Hlava. Hlási. Hráči. Prehrávame. Rozhlas. A teraz vám ukážem najskôr, ako napísať malé písané H. Pretože je veľmi jednoduché a podobá sa na písmeno K, ktoré sme sa už učili. A teraz sa poďme potrápiť s veľkým písaným H. Dobre pozorujte moju ruku. Zopakujem vám to viackrát. Už je rad na vás, deti. Zoberte si cvičný zošit, do ruky pero a poprosím vás, aby ste do jedného riadku napísali malé písané H a do druhého riadku veľké písané H. A čo tak si ukázať, ako sa píšu slová s písmenom H? Ja vám, deti, vždycky slovo predpíšem a vy ho po mne zopakujete do zošita. Hokej. Okay.
Hanka. Helena. Verím, deti, že písmeno H nebude pre nás až tak veľmi ťažké, ako vyzerá. No a teraz si od písania oddychneme a prečítame si text zo Šlabikára. Otvoríme si Šlabikár na strane 36 a tak ako vždy najskôr vám prečítam celý text a potom si ho prečítame spoločne. Začínam. Školský rozhlas hlási: Haló, haló, zajtra budeme hrať hokej. Bohuš a Hugo hrajú za druhú A. Hráči behajú hore dolu po ihrisku. Na hlave majú prilby. Puk letí od jednej hokejky k druhej. Mimo kričí z plného hrdla: Do toho! Hugo prihráva Bohušovi. Jeho prihrávky sú presné. Vyhrávame! Volá Hana. Hugo, ty si hrdina! A teraz poďme už spoločne. Školský rozhlas hlási: Haló, haló, zajtra budeme hrať hokej. Bohuš a Hugo hrajú za druhú A. Hráči behajú hore dolu po ihrisku. Na hlave majú prilby. Puk letí od jednej hokejky k druhej. Mimo kričí z plného hrdla: Do toho! Hugo prihráva Bohušovi. Jeho prihrávky sú presné. Vyhrávame! Volá Hana. Hugo, ty si hrdina! Hodina sa nám blíži ku koncu, ale nie zase až tak rýchlo. Mám pre vás pripravené ešte 3 hádanky. Budú aj na obrazovke. Vašou úlohou bude na ne odpovedať, odpovede napísať a poslať mi ich. Kto odpovie na všetky 3 hádanky správne, dostane odo mňa mailom diplom. Ja sa už s vami lúčim a teším sa na budúce. Ahoj! Po zemi sa stále plazí, náladu si nepokazí. Čo je to? Kto má uši a nepočuje? Po našej záhradke čierny had sa plazí, vyplazuje na nás dlhý vodný jazyk. Čo je to?